Ahojte dámy a páni, mám tu pre vás nové video, takže pevne verím, že ste pripravení na poriadnu nádielku strachu. Viac ako polovica z vás, ktorí pozeráte moje videá, ešte nemáte u mňa odber, takže ak vás tieto veci zaujímajú, budem veľmi rád, ak si ho tam dáte. Poďme na to. Angel Martinez bola aj spolu s jej priateľom na trase známej ako Route 66 v americkom štáte Nové Mexiko. O pol druhej ráno zastavili na krajnici, pretože v diaľke zazreli minimálne dva páry svietiacich očí, ktoré na nich s opatrnosťou zazerali. Angel zostala natoľko zaujatá, že chytro vytiahla svoj telefón a začala si ich nahrávať. Right there. There's more? I see you. Come on, we. What the f***? That's right there, huh? Mm-hmm. What is that? It's f***ing scary. In the middle of nowhere. How f***ing weird. How f***ing weird is that? Whoa. Neznáme tvory neľudského pôvodu, keďže sa im svetlo odráža od očí, sa schovávajú v temnote vedľa hlavnej cesty. Menší naľavo má na sebe niečo, čo vyzerá ako maska, ktorá niekomu v komentároch pripomína typickú súčasť Skinwalkera. Táto postava, ktorá patrí do indiánskej legendy, má schopnosť posadnúť alebo transformovať sa na zviera. Sú reprezentovaní ako zlí čarodeníci, ktorí vykonávajú zvrátené ceremónie za pomoci čiernej mágie. Ak by sme sa snažili toto video vyvrátiť, môžeme oponovať, že sa pozeráme na veľký dobytok ako kravy alebo kone, ktoré majú v očiach odrazovú dosku, o ktorej sa svetlo takto podobne dokáže odrážať. Ide teda o legendárnych skinwalkerov, alebo na tieto postavy vôbec neveríte? Vaše názory mi napíšte do komentárov. Matka Lucy, ktorá vystupuje na sociálnych sieťach pod prezývkou Soy Masha Luke, na jednom videu upratuje kuchyňu, zatiaľ čo sa jej deti hrajú pri nej. Jej dcéra má v ruke telefón, na ktorom pozerá videá a robí si fotky. Na jeden moment zapína aj nahrávanie videa a natáča si mamu, ako upratuje, no okrem toho sa na zábere objaví aj nečakaný hosť, ktorého si takmer nevšimnete. Čo sa, mami? Limpiando porque está bien lleno de polvo la casa. ¿Y tú ya hiciste lo que te mandé, hija? Sí. ¿Ya viste que ya pusieron la tele? No. Para ponernos a ver películas y comiendo palomitas. Sí. A ver. Siéntate, Luan. Ahorita quiero que me ayudes a recortar tu cobija. Que la dejaste ahí tirada. Y ya en la otra casa ya vamos a comer. Ahorita que lleguemos allá ya vamos a comer. ¿Nos tomamos una foto, hija? Sí. Este Juan. Siéntate. Uno. Siéntate para tomarnos una foto. Uno. Gracias. La cosa. Ah, espérame, se está tirando el agua. Ay, estuvo muy raro esto. No se vengan para acá porque voy a trapear. No se vayan a resbalar. Keď kamerou prechádza zo strany na stranu, v predsieni najprv nič podozrivé nevidíme, no potom tam odrazu nehybne stojí vysoká čierna silueta, ktorá krátko na to opätovne zmizne. Mama deťom navrhne, aby si urobili fotku, no keď si ku ním sadne, spozoruje, že zo zásobníka tečie voda. Príde jej to veľmi zvláštne, keďže okrem nich sa v dome nikto iný nenachádzal, kto by tú vodu mohol spustiť. Je toho oveľa viac, čo táto matka prežíva, takže sa k jej profilu ešte v budúcnosti určite vrátime. Divák Richard mi odporúčil užívateľa Andyho Winehousea, ktorý zatiaľ pridal iba zopár videí, z ktorých však poriadne mrazí. Jeho prvé tri videá nedávajú žiadny zmysel, na jednom z nich iba ukazuje štipľavú omáčku alebo do kamery hovorí absurdné veci. Štvrté video si pozrelo viac ako 20 miliónov ľudí.
V popise udáva, že keď ležal na posteli, z druhej izby počul jeho vlastný hlas, ako na neho volá. Viac informácií nebolo možné na nejaký čas dohľadať, keďže bol na niekoľko dní zablokovaný od postovania. Neskôr dáva o sebe vedieť v komentári pod svojim videom, no vyzerá to, že sa veci iba zhoršili, pretože bol nútený prespať v aute. V ďalšom videu sa dozvedáme, že kroky a škrabance sa zintenzívneli a že jeho mačka to určite nebola, pretože také zvuky by napodobniť nedokázala. You can literally hear it. Na nahrávke počujeme nejaké kroky, avšak cez zatvorené dvere nič nevidíme, no keď sa objaví hlasitý buchot, Andy to už nevydrží a s hrôzou ich otvára. Na chodbe sedí jeho mačka, ktorá sa javí až príliš pokojne. Až o 5 dní neskôr sa ohlasuje v komentári so znepokojivou správou, že je jedno, ako hlasno kričí, to niečo aj tak kričí hlasnejšie. Táto správa otvára priestor na interpretáciu, keďže stále nevieme, s čím má dočinenia. Opäť sa vraceme ku skinwalkerom, keď som vám hovoril, že dokážu manipulovať zvieratá, takže niekto navrhuje, že to vôbec ani nemusí byť správanie jeho mačky. V čase natáčania tohto videa má na svojom účte ešte 3 ďalšie, ktoré pôsobia ešte viac chaotickejšie. Roztraseným hlasom ľudí vyzýva, aby mu pomohli a modlili sa za neho. Vyzerá to na ďalšiu zaujímavú ARG sériu, ktorá ak bude pokračovať, dám vám o nej znova vedieť. Sú momenty, ktoré si chceme zapamätať, preto sa radi fotografujeme, aby sme si ich mohli uchovať nielen v mysli. Zoberte si napríklad tieto 4 kamarátky, ktoré si vyšli do mesta sa zabaviť a dať si zo pár drinkov. Keď prišiel čas na fotografovanie, tak sa spolu zhromaždili a usmiali do objektívu, aby takto vyjadrili, že sa cítia príjemne. Povedzte mi ale, ako by ste zareagovali, ak by ste si fotku na druhý deň našli na sociálnej sieti a zbadali by ste na nej niekoho ďalšieho, kto tam ale vôbec v ten večer nebol a aj keby bol, bez debaty by ste s ním pózovať nechceli. Nikdy im nie je vidieť do tváre a pozorovať je možné iba ich čiernu siluetu a výrazné svietiace oči. Niekedy sa objavujú počas spánku, no sem tam je ich možné zazrieť kútikom oka aj v rohu miestnosti počas bdelosti. Kto sú tieto tmavé postavy, nikto zatiaľ netuší. Veľmi ma teší, že mi čoraz viac posielate vaše paranormálne zážitky a taktiež aj odporúčania na iné videá. Budem sa ich snažiť postupne pridávať, takže som rád, že takto spoločne tvoríme obsah. Niekoľkí diváci naraz ste mi odporúčili nové virálne video od užívateľa, ktorý býva v meste Senec. Pred niekoľkými dňami pridal pre svoj profil neobvyklé video, ktoré zaujalo širokú pozornosť a vytvorilo horlivú diskusiu. Dopredu vám hovorím, že ak čakáte nejakú super senzáciu 4K rozlíšení, tak vás musím sklamať, no z osobnej skúsenosti vám môžem povedať, že čím menšia snaha od autora vytvoriť virálne video, tým viac pôsobí uveriteľnejšie. Netvrdím, že musí ísť hneď o niečo paranormálne, no minimálne ide o niečo, čo nebolo naplánované dopredu kvôli sledovanosti. Na jeho videu sa bol pravdepodobne prejsť za mestom na lúku, keď v tom diaľke spozoroval 2 postavy, ktoré sa akoby znášali a ladne prechádzali na mieste, kde sú krovie a stromy. Budem sa snažiť video čo najlepšie upraviť, aby ste aj na menších zariadeniach videli, čo sa tam odohráva. Súhlasím, že by to chcelo pohľad zbližšia, no musíme žiaľ pracovať s tým, čo máme k dispozícii.
Ide teda o nejaké levitujúce tmavé postavy v korunách stromov, alebo patríte do tej skupiny, ktorí na tomto videu nevidia absolútne nič? Dovoľte, aby som vám ukázal video, ktoré ste už možno niektorí videli, no rád by som k nemu povedal aj ja svoj názor, keďže pochádza z krajiny, v ktorej žijem. Na kanáli Leviathan, ktorý uverejňuje tak raz do roka, sa objavilo video s popisom, že bolo natočené v lese západne od mesta Košice. Ďalej sa dozvedáme, že anonymný turista zo zahraničia tu strávil 2 týždne ešte počas leta v roku 2019. Keď bol na prechádzke po, ako to on pomenoval, nekonečnom lese, odrazu pocítil prítomnosť niečoho neznámeho. Ako by niekto alebo niečo sledovalo každý jeho krok. Nech by som chcel uveriť akokoľvek, nemôžem sa zbaviť skeptického pocitu, ktorý ma sprevádzal pri sledovaní tohto videa. Zaujali ma tie nahromadené konáre, ktoré asi mali indikovať, že v nich žije príšera, ktorú môžeme počuť a na konci aj nepatrne vidieť. Záber je v tomto okamihu značne roztrasený a v tom najlepšom sa kameraman zľakne a uteká preč. Za mňa to teda vyzerá ako niekto, kto má na sebe prehodenú deku alebo dokonca celý stan, aby vyzeral mohutnejšie. Čo sa týka toho revu, tak podľa môjho názoru to znie až príliš umelo, ako by to bolo pridané až postprodukcii. To je to, o čom som hovoril na začiatku, že keď sa niekto snaží až príliš, na samotnom výsledku to je potom dosť ľahko spoznať, že ide o falošnú senzáciu. Každopádne mi vaše postrehy napíšte do komentárov. Ukážem vám ešte jednu fotografiu od diváka Andreja, ktorú keď som prvýkrát uvidel iba tak bez prečítania kontextu, nemal som v pláne ju nejako bližšie skúmať, keďže mi na nej neprišlo nič nezvyčajné. Až potom, čo som si prečítal popis, sa mi začali vynárať nechápavé otázky a zostal som v poriadnom pomýkove. Andrej mi poslal túto rozmazanú momentku, z ktorej sa dá ale zreteľne vyčítať, že v popredí sú dve dievčatá a v pozadí ešte nejaká pani. Nedávno si s rodinou prezerali fotografie, no keď uvideli túto, museli sa pozastaviť, pretože im hneď bolo jasné, že niečo s ňou nie je v poriadku. Andrej má totižto iba jednu sestru a to druhé dievčatko tam v skutočnosti vôbec nebolo a tým pádom ani netušia, kto by to mohol byť. Za tie roky fotografovania sa už čosi do toho rozumiem, takže sa nebojím povedať, že ide o veľmi netradičný úkaz. Deje sa to celkom často, najmä pri mobilnom foťáku, že pri nižšom osvetlení, ako aj v tomto prípade, dochádza k rozmazaniu. Čím menej svetla, tým je to rozmazanie výraznejšie, pokiaľ nepoužijete statív alebo fotíte pohyblivé objekty. Taktiež sa môže stať, že sa objekty na fotke akoby zdvoja a vytvorí sa dvojitá expozícia, no ak by bolo toto tento prípad, tak dvojmo by sme videli všetko, teda aj pani vzadu alebo televízor v strede. Tak sa zdá, že to druhé dievča je otočené naopak a pozeráme sa na jej chrbát a jej vlasy, ktoré sa javia, že sú o niečo tmavšie.
Musím povedať, že ma to zaujalo aj z toho dôvodu, že často počúvam o tom, že deti majú akýchsi imaginárnych priateľov, ktorých my dospelí nevidíme. Je možné, že som niečo prehliadol, alebo máte vy nejaký nápad, ako túto nezvyčajnú fotku ozrejmiť, takže pokojne píšte vaše postrehy pod video. Justin Melson a jeho mama sa vybrali na niekoľko dní na dovolenku, no keďže majú doma dve mačky, poprosili ich známu, aby sa na ne prišla pozrieť každé druhé ráno. Keď sa však vrátili domov, spozorovali podivnú zmenu v ich správaní. Po celý čas mali doma zapnutú bezpečnostnú kameru, takže sa rozhodli, že si pozrú záznam. Zostali značne znepokojení, keď na ňom objavili toto. Že sa niečo zvláštne deje, si ihneď všimla mačka na posteli, ktorá zbystrila pozornosť takýmto netradičným posedom. Napravo môžeme vidieť prechádzajúci tieň, ktorý smeruje do izby s kamerou. To si všíma aj mačka číslo 2, ktorá ho pomaly nasleduje a potom vidíme, že niečo akoby narazilo do stolíka, ktorý sa na chvíľu mihne. Následne sa začínajú pomaly zatvárať dvere a nakoniec niečo štuchne do kamery, ktorá sa otočí smerom ku stene a takto zostane až do príchodu Justina s mamou. To, akým spôsobom na tieto veci reagujú tie mačky, myslím, že hovorí za všetko. Casey Dostert v jednu mesačnú noc vytiahol svojho kamaráta Estona, aby jemu a jeho divákom ukázal miesto, ktoré si pamätá ešte ako dieťa. Vždy, keď sa tam vracia, má zlý pocit, ktorý je tentoraz zosilnený tým, že tam prichádzajú uprostred noci. So, I want to take everybody back here. A place I knew about when I was a kid. Haven't been able to find it since. But let me tell you, it's an eerie place. I got to show everybody this. Now that I found it again, brought my buddy Ashton with me. Thank you for that. You're welcome. But, moon. I get a bad feeling every time I come in here. Why'd you have to come here on a full moon night? I don't know. Goodness. So we should be coming up on it here pretty quickly. Oh yeah, there it is. Look at that. I'm telling you, some bad stuff happened back here. Casey. I gotta take you and show you this place. Casey. Yeah. Look at this. Look at this. Why is the tire swing moving in this tree? Tire. Casey. Probably the wind. Just drive by it. Lesnatou cestou dorazia na miesto, o ktorom Casey hovoril. Je to starý, opustený dom, ktorý takto v tmavom lese pôsobí ako vystrihnutý z hororu. Eston po chvíli spozoruje, že sa závesná hojdačka začne sama kolísať, čo ale radšej zvalia na vietor. Keď však pristúpia bližšie a odvážia sa ísť dovnútra, zažijú niečo, čo ich donúti sa tam už nikdy viac nevrátiť. This is a eerie place, man. There's some bad stuff happened back here in the 70s. Some bad juju here. Yeah, hold on. Casey, go back. Go back. Huh. There was somebody standing in that window. Shut up. I seen something in the window, Casey. Really? There was something in the window. Give me that light. All right. Come here. Dude, is that a money mattress in here? Dude, there was somebody standing right here, or a shadow or something.
go ahead and go first, bro. Oh shit, go! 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 Get out of here! Fucking hurry up, man! Eston spozoruje niekoho stáť za oknom, čo mu Casey ale nechce príliš veriť. Keď sa cez neho pozrú, nikoho nevidia, no keď vojdu dovnútra, prudko sa pred nimi zatvoria dvere. Ich reakcia pripomína, ako by sa tomu smiali, no za seba môžem povedať, že podobne som už párkrát zareagoval i ja, keď ma niečo takto náhle vystrašilo. Predsa len aj tieto nočné preskúmavačky by mali patriť medzi adrenalinové športy. Čo poviete? Ja vám ďakujem, že ste video dopozerali až do konca a budem sa na vás tešiť pri tom ďalšom. Pekné sny!